Komunistická strana Slovenska, trošku tá história bola veľmi tvrdá. Zmenili názov strany. Bola strana určitú dobu KSS-SDL. V priebehu troch mesiacov zrušili KSS a zostala SDL. Tá SDL-ka, z nej vyšiel Robert Fico, založil stranu Smer a následne zjednotil s SDL-ko a on je právnym nástupcom tej bývalé KSS. Vo vláde Roberta Fica bude vždy nejaký počet členov komunistickej strany, pokiaľ bude na čele vlády on, pretože minimálne on ako predseda vlády bol členom komunistickej strany, ale samozrejme, že ešte dlhé roky bude v každej vláde Smeru budú nejaké členovia komunistickej strany. Vždy to upozornia len na to, že tá väzba na komunistický režim, či je silnejšia alebo slabšia, vždy v režime Roberta Fica proste existuje a existovať bude. Ste povedali tú potom už okrídlenú vetu, ktorá sa sparafrázovala do vyjadrenia, že november 89 som si nevšimol. Mrzí vás tá veta? Ak mi dovolíte, politik by si mal zachovávať taký rovný a autentický pohľad na udalosti, ktoré boli pred rokom 89 a po roku 89. A odo mňa sa asi nikdy nedočkáte vyjadrení typu, že všetko pred rokom 1989 bola úplná katastrofa. Ja s tým nesúhlasím.